A to je druhá strana. Vidíš, vrch je v pohode celkom. Spodek je tiež, treba len premazať. No a ten cylinderek je tiež v pohode. Vidíš, takto má vyzerať originál. A ty ho máš len tam na druhej strane zedraný je kokot. Takže ten by bol dobre asi teda vymeniť nakoniec. Čo je zaujímavé je, že na obidvoch stranách je tu prasknutá hadička. Aj na tej strane, na tej, akože neviem, či to je len tá vrchná, ona, nechcem to moc hýbať, aby sa to nedrblo celé do piči, lebo potom bude kurva problém. Tu, kde to je do piči, tuto. Vidíš, takéto rysy tam máš, ešte to pozriem. Lebo na tom je vlastne táto, na tej hadičke je táto, prasknutá asi nebude, lebo to by samozrejme varilo ven brzdovú kapalinu. A no, takže tak, no, akože tie hadičky, no, ja by som to vymenil, ale víš, to sú všetko penáze, ja som to teraz robil na ten Golfe, tam sa menili hadice, lenže mne sa, jak sa dávala dole táto hadička, tak sa to tuto zlomilo a celé som to musel tuto a nevím čo, takže, no, preto už normálne mám strach, že aby sa to stihlo, lebo, no, lebo keď to tu mám teraz rozebrané takto, tak zajtra keď to musí ísť ven, tak keď sa niečo pojebe, tak to bude veľmi špatné. No. Snad to slízi? Víče, dúfam, že ne. Ježiši Kriste. No vidíš tam tú dieru? No to je na tej... No to je tá vrchná hadička. To znamená, že, lebo tá je v... Tam je asi hrdza. A tak to tam vyzerá, že tá hrdza to tam akože na to. Nevypadá, že to je mokré ani nič. Ale odporúčam vymeniť, lebo... No. Lebo tak to je. Akože môžem sa opýtať, koľko tí hadičky stoja. Že by som to porad vymenil, už keď sa bude toto rozebírať, tí oné brzdy, tak už nech to je teda spravené. Dám si VZ, idem tam, takže už vím, čo treba, tu platničky, tí sú úplne akože zadreté tu. No, táto ide hýbať, druhá strana ide lepší ven. Ale hentá strana, toto je ľavá strana od šoféra. Takže tá pravá strana tá je úplne na sračky. Aj to prasátko vlastne, ten strmen, aj toto treba zmontovať a túto to vyčistiť všetko, najprv musím vyraziť ven ten štift, lebo to je tam zahrdzavelé. No a tak. Takže volám si za chvíľu, za neviem do pol hodiny idem odhádzať auto od snehu a idem tam.